Je čas na další off-season talk a v našem fanouškovském vesmíru se tentokrát dostaneme do světa, možná spíš galaxie F1. A já jsem moc rád, že pozvání přijal Štěvo Ajzele. Štěvo, vítej. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Jdeme opět rozšiřovat ten fanouškovský vesmír a dokázat, že festival off-season tady není pouze pro fanoušky fotbalu a hokeje, ale já jsem moc rád, že tam budeme moci, zejména prostřednictvím tebe, ale nejenom tebe, odprezentovat tuhletu galaxii, která se jmenuje F1, tenhle ten ohromný fenomén F1. Tak na úvod, než se dostaneme k fanouškovství F1, tak rychlá otázka. Jaká je tvoje maximálka, kde jsi ji zajel a v jakém autě to bylo? Dobre, partnerom tejto relácie je Polícia Českej republiky. Nepochopitelně to byl někde na okruhu. Samozrejme, išiel som 210 na okruhu Slovakia Ring v juniorskej formuli, ktorú mi požičal môj skvelý parťák Rišo Gonda. A navonok sa to môže zdať, že 210 to už vedia rôzni experti dať na nemeckých diaľniciach, ale tam bolo to silné, že ja som sa nevpratal celkom do toho monopostu, mne trčala vlastne príľba a tým, ako funguje aerodynamika, tak mne na tej rovinke vlastne vyťahovalo hlavu von, že až ma to začalo dusiť, tým, že som bol príliš vysoký. A to bol taký zážitok, hovorím si, že sakra, že tu asi je niečo špatne. Ale napriek tomu, a ak budete mať niekedy v živote príležitosť si sadnúť, respektíve lahnúť do nejakého juniorského monopostu, vy máte pocit, že sedíte, ležíte na zemi, zadkom, že sa obtierate a dáva vám to zážitok úplne inej dimenzie. Takže 210 v monoposte lepilo mi strašne, dvakrát som to zaparkoval do kačírku, ale ďalej sa už k tomu nevracajme, prosím. Dobře, takže berme to tak, že ta 210 je teda poplatná napříč různýma rinkama, ať už i dálnicema. I v Německu se dá třeba jet. Ak ideme z toho športového hľadiska, tak vlastne aj samotná Formula 1, tam nie je umenie ísť 350, alebo ako máme nameraný rekord 378. Ani samotný pilot už necíti veľmi ten rozdiel. Najväčšia fascinácia je ísť 250 v zákrute. To je to sakra umenie, kedy ti tlačí 5G na hlavu a máš pocit, že tu máš 80 kg a krk ti ide urvať. To je vlastne tá najväčšia výzva a nie každý to dá. To sú tie rozdiely, ktoré oddelujú tých šampiónov, tých najlepších, aby to tam dávali samozrejme 78 kôl po sebe. Takže mať guráž, mať kvalitný monopost a udržať to presne v nejakej 250 v zákrute, to je pre mňa, že dýchberúca záležitosť. Tak v tom případě já i opravím tu svoji otázku na tvoji maximálku a místo metriky kilometrů v hodině, tak pojďme do těch Gček. Kolik Gček si zažil a jaký to byl pocit? Neviem. Priznám sa ti, že neviem, pretože ty, keď jazdíš ako hobík, dostaneš šancu s tým zajazdiť, tak samozrejme si myslíš, že ježiš, ja tam urobím traťový rekord v 5. kole a že budem strácať, 5 sekúnd. A v skutočnosti som stratil celú 1 minútu na tom okruhu a potom som mal šancu jazdiť s F4 na okruhu Paul Ricard vo Francúzsku, kde porovnávali moju telemetriu s terajším vtedy šampiónom, Theom Pourchairom. A to je taký reality check, kde ty pochopíš, že mnohí si zapnú aj dnes tú formulu alebo ten motoršport, že proste brzda, plyn, točíš doprava, doľava. V tom je taká alchymia, také neskutočné detaily. Ja mám obľúbený príklad s tými brzdami, že proste išiel som presne 210, 200, možno aj 20 na tom Paul Ricard a dupol som na brzdu do prvej zákruty a teraz vyšla telemetria a hovorí mi ten inžinier, že nie je zlé, ale zatlačil si tam 50 barov. Ako vyvinul si tlak svojou ľavou nohou. A tuto Theo Pourchaire, šampión, ten tam dával 100. To znamená, že brzdil o 40 metrov neskôr, bol oveľa rýchlejší a teda. OK, ideme ďalší pokus, tak teraz na to dupnem. A fakt som si precízne, akože celou silou ľavej nohy som to tam proste zadupal. Zrazu som zastalo 20 metrov skôr, naozaj to zafungovalo. Normálne som išiel taký, nabušený za tým inžinierom, že ukáž dáta. 72 barov. Že stále som bol neskutočne ďaleko od toho profíka a to sú veci pre mňa také, že mind-blowing, že otvorím oči, že wow, tak títo chalani sú úplne, ale že úplne inde.
Ono v této době se dá dostat, asi ne teda do F1, ale do těch formulí, ale tou bariérou kolikrát, a kamarád to jel, vlastně kolega, který dává off-season dohromady, Honza Šebek, tak to dostal jako dárek a tuším, že na Red Bull Ringu si zajel. Ale když tam podepisoval nějakou tu smlouvu a pojištění, tak se opotil, tak se významně opotil, aby si splnil ten sen a zkusil, co ty pedály dovolí. Ja som minule a na Red Bull Ringu keď som tam jazdil, tak ešte pršalo, takže nás nepustili, jazdili sme len za safety carom 2 kola a ja som už tie malé písmenka v tej zmluve ani nepozeral, lebo ja neviem, či to bola 1 ledvina, 2 ledviny, ja už neviem, čo som naozaj... Jaká to byla měna? Člověk tak říká, no tak třeba to jsou koruny, OK, eura. Tam je, myslím, že spolúčasť len nejakých 4 000 eur, ale zároveň o tom sa málo hovorí, že ty keď rozflakneš to o nejakú bariéru z vodidla, tak ešte to extra platíš. A tam sa poznám príbehy, že bola olejová škvrna, za čo nemohol ten daný chalan, nič, na nej sa rozkrútil, rozflakol z vodidla a faktúra na 15 000 eur prišla. Takže motoršport je pomerne zábavný, ale aj drahý, ale zároveň aj nebezpečný. To, čo je krásne, že je fascinujúci. A dovol mi zase takto pogratulovať vám, že ste dali dokopy takúto akciu, takýto nabušený jednodňový event. Takže ja už sa na to fakt, že mega teším, pretože mať pod jednou strechou, pre mňa to je... Poviem príklad. Jeden z mojich úplne najobľúbenejších. V roku 2002 sme sa stali majstrami sveta v hokeji. Budeme z toho žiť ešte asi 800 rokov. A vo finále ja som bol na námestí a fandil som našim. Víťazný gól Peťa Bondru a prvý gól dal Ľubo Višňovský, náš elitný obranca. A teraz strih do reality a Ľubo Višňovský je jeden z najväčších formulových fanúšikov. A zrazu jeden z najväčších idolov, dovolím si povedať, že je môj kamarát, ktorému môžem napísať, ako sa má, môžeme podebatovať o formuli. A ja toto na F1 milujem, že ako spája komunitu, ako to, čo sa snažíme s Pepom Králom už celé roky spájať aj Československo. Chápem, že s mojou slovenčinou to nie je úplne easy niekedy, ale a toto je na tom krásne, že ja idem, predstav si situáciu, že ja idem v DMke, idem v drogérii, idem s vozíkom, s malým a zrazu spoza rohu vybehne týpek so svojím chlapcom a len leda bolo tak zakričí, že červené svetlá zhasili. A pozrie na mňa a tam je hneď connection. A on už čaká a ja, že a máme odštartované. A vznikajú z toho také krásne situácie, že nie je to len nejaké povrchné zdieľanie nadšenia, ale že všetci títo fanúšikovia, aj bežní, sú tak zažratí do toho, je tam toľko príbehov, že chcú sa baviť o tých detailoch, plus off record môžeš prezradiť nejaké pikošky, takže toto je podľa mňa na tom krásne a formula je, ja som naozaj že hrdý ambasádor, popularizátor, lebo spája niekoľko fenoménov od elitných športovcov, elitných značiek, je tam marketing, kontroverzia, sú tam špičkové technológie, je tam všetko, že každý si tam nájde to svoje. Pro mě to je asi největší dosavadní hodnota toho, co za těch pár týdnů, kdy projekt Off-Season je venku, to, co cítíme jak od sportovců, tak od tvůrců, jako seš ty těchto tváří, který formujou reálně to sportovní fanouškovství v Česku, na Slovensku, v Československu, tak tenhle ten feedback, že cítíme, že takovýto projekt, který sjednocuje napříč sportama a toho fanouškovství je tady žádaný. Jak u těch sportovců, tak u partnerů, tak u fanoušku. Jo? Že ta síla, že je tady pozitivní téma sportovní fanouškovství, který je schopný sjednocovat v téhletý šílený době, tak to je prostě boží hodnota. Lebo ty si dnes otvoríš internet a máš pocit, že žijeme na najhoršej planéte v galaxii a proste negatívne správy sa šíria 6-krát rýchlejšie. Je to vedecky dokázané. A ja sa aj preto snažím, pre mňa je tá formula takou oázou rozkoše, dá nekonečný, by nám tu hneď zatrsal. Ježiš, milujem Sketo Baby. A no, je skvelé, že sa takto stretneme a že ešte špeciálne odkedy som sa stal otcom, tak to vnímam na mladých. Kto vedel, kto je Metod Ilek? Wow, že to je príbeh a potom sa ho chceš dotknúť, chceš sa stretnúť, pripomni meno bejsbalista. No jasne, Satoria, ako Ondra Satoria. A on zrazu bol toho plný Twitter. Ja som normálne otvoril si svoj formulový Twitter. A teď tam je fousatej cool týpek. Elektrikár, nie? Po vozovkách, ano. Že wow. A, že to je, a ja som bol,
a to som samozrejme Slovák, ale ja som bol normálne, že happy, vieš, že to bolo niečo, že ten šport ti prinesie takýto pozitívny príbeh a ich stále málo. Takže ja sa teším, ako strávime spolu ten deň. Jazdí sa vtedy akurát veľká cena Španielska, takže sobota dáme kvalifikáciu a odbehnem. A teším sa, lebo máme rozrobených viacerých hostí, asi nemôžeme ešte prezradiť. Ešte nebuďme konkrétní, dobre, ale slibujeme veľký sportovní jméno s dodatkem F1 Lover. Presne. Pre mňa je vždy také úsmevné, že v rámci všetkých tých športov, že taká bokovka, kto má čo rád. A Ľubo Višňovský bol v tomto skvelý. On keď hrával za New York, myslím, že to bol Islanders vtedy, tak on vysvetloval, mali oddychovú miestnosť s telkou. On bol už vtedy starý mazák, tak no, dajte mi ovládač, choď túto prepol formulu. A Johnovi Tavaresovi vysvetloval, že o čom je F1. A či sú to hokejisti, futbalisti. Naprieč naozaj celým spektrom nájdeme fanúšikov Formuly 1 a naposledy v Kostymérni na Nové sme sa stretli s Vaclošom, s Tomášom Vaclíkom. Chalan, ktorému, ja neviem, či som ešte nepodával lopty náhodou, keď som bol golman, a ktorého som obdivoval z tribúny. A zrazu, nazdar, ja ťa spoznávam, Ježiš, a ten Hamilton, Abu Dhabi, ja som to prespal. A už hneď bola téma z ničoho, absolútne. Takže toto je krásne a buďme trošku slniečkári a poďme na tej vlne tých pozitívnych emócií, lebo to nás driveuje, to nám podľa mňa robí deň vždy lepším. Ke slovíčku emoce, konkrétně ve spojení s tvým komentováním a myslím si i přístupem k životu se určitě ještě dostaneme, protože je to věc, kterou tady chci probrat a chci, aby si nás inspiroval, kde se hledá nekonečný zdroj pozitivních emocí, a to se tady bavíme jen tak by the way jako dva alergici, kteří teďka prožívají svůj prime sezóní. Takže omlouváme se za frkání a děkujeme budoucímu partnerovi tohoto podcastu Xizalu a Eriusu a tady těmhletěm lékům, antihistaminikům. Ja by som aj Voltaren a Ibalgin poprosil, ale inak život po 40 je už krutý. Ale počkaj, nesmej sa, o 4 roky, o 3 to príde. No, počkám si. No. S tendencí, jak se to všechno zrychluje v tomhletom s tím věkem, tak se fakt mám na co těšit. Ale na off-seasonu ty budeš zastupovat ten vesmír, galaxii, svět F1. Nicméně, když jsem viděl to tvý CVčko a poslouchal jsem podcasty s tebou, který bych strávil, jako dokázal poslouchat jako hodiny. A to nejsem velký fanoušek F1, přiznávám. Ale baví mě ten tvůj přístup. Tak ty si de facto v tom CVčku prošel veškerou planetou těch top sledovaných sportů na světě. Mm-hmm. A teď mi řekni, proč nakonec vyhrála F1, že právě v F1 se stal tím československým synonymem a možná právě s Pepou Králem tím hlavním ambasadorem a jménem číslo 1, který reprezentuje na tomhletom trhu nebo v tom Československu svět F1. Proč vyhrála F1? Čím? To je dobrá otázka. Je pravda, že ja na tom kariérnom rebríku som si prešiel naozaj všetkým. Od tej piky naozaj, že som nocoval strižne a učil som sa za 1000 korún vtedy ešte strihať. A utekal som s batohom zo školy, aby som stihol proste poradu. A podľa mňa je strašne dôležité v živote ísť tomu šťastíčku naproti. A to bola zhoda okolností, lebo ja som sa minule, aj s Pepom som hovoril, že zober si, že Pepo, že koľko ľudí na svete komentuje Formulu 1. Že aký veľký to je vlastne dream job, že koľko, možno to je, ja neviem, 50 komentátorov, možno ich, ak ich je 100. Z 8 miliárd to je celkom akože slušná bilancia, ale na konci dňa pre mňa vyhralo niečo, čo je, že znie to ako klišé, že ultimátna srdcová záležitosť. Niečo, čo máš hlboko v sebe, od 97. pozeráš popri hraní futbalu a čítaš knihy a zaujímaš sa o to a vznikla tam nejaká taká prirodzená connection. A my sme si už prešli aj vyslovene fázami, naozaj hore-dole bola dominancia Vettela, potom bola dominancia Hamiltona, teraz je veľká zmena pravidiel, ľudia nadávajú, časť ľudí nadáva a je to prirodzené, lebo to k tomu športu patrí, všetko sa vyvíja. Keby sa nevyvíjalo, tak sa pozeráme dnes do ohňa ešte večer. Stále. A ja som za tých 14 rokov komentovania Formuly 1 naozaj nemal jeden jediný deň, že ma to nebaví a že už to nechcem robiť.
Jasné, že keď Verstappen vyhral 10-krát po sebe, Hamilton 8-krát, alebo čo, tak si on, že toto sa bude promovať asi ťažko, ale nič to nemení na tom, že už teraz sa teším na tú ďalšiu veľkú cenu. Čiže úprimne hovorím, že neviem vlastne odpoveď na tvoju otázku a asi je to tak najlepšie. Lebo na rozdiel od iných v tom nebola ani štipka takej tej vypočítateľnosti, že teraz je trendy toto a teraz by som mal... To trendy toto, možná i v tom světě komentátorů, moderátorů, podcastů, je tam voľné místo. Tá formula, to treba teraz podojiť. To mi minule povedal jeden taký nový formulový influencer, že podojiť, OK, tak ty sa drž ďalej odo mňa. Hej. Takže ja myslím, že toto naozaj prevláda, že či formula bola na vrchole popularity, ako je teraz, alebo nižšie, tak my sme s Pepom vždy snažili sa tvoriť top obsah. Niekedy to bolo na mašlu, niekedy cez pol planéty sme si volali, nakúpili sme 1 000 000 kamier, takými technickými patáliami, akými sme prešli, lebo vieš, dnes už je jednoduché si to zapnúť doma a nahrávaš. Ale ja si pamätám, keď sme vysielali z Budapešti, tak my sme mali prenosnú réžiu. Že nám to známy urobil takú škatulu, Pepa montoval tú stenu, vzadu ten backdrop, museli sme 3 hodiny skôr chodiť pred veľkou cenou a ja som tam mal mini réžiu a popri tom som moderoval. A potom mi, vieš, nejaký týpek napíše, že čo sa furt pozeráš do tabletu? No tak ja to tu režírujem, dramaturgie robím. A ešte čítam chat, že toto ma fascinuje. Strašne to mám rád. Taký, neviem, či práca pod tlakom, mám to rád. A je boží vlastně i ten sport samotný v tom, že to je totálně nevyzpytatelný. Že ty si můžeš udělat jakkoliv detailní přípravu, ale zkrátka ten závod je najednou nudnej. Ovlní to počasí a ty musíš prodat tu pozitivní energii, ten tvůj drive i v tomhletom. Jako je jak těžký a máš jako připravený nějaký backup plán, kdy prostě hele, Pepo, rozjíždíme scénář, nudný závod a musíme tam tu emoci dodat, když se de facto nic neděje. Je veľkým vlastne už šťastím, že robíme v tíme. Ja som raz zažil kvalifikáciu veľkej ceny Brazílie, kde začalo strašne pršať a bola prerušená na hodinu. A teraz si predstav, že ja som tam bol úplne sám v tej komentátorskej a išiel som solo a nič, len pršalo. Ale vyťahoval som historky späty a dalo sa to. Samozrejme v tíme, ja som veľmi tlačil na to, keď sme prešli na Nova Sport, aby sme komentovali v trojici, aby sme mali dievča v štúdiu, aby nám to otvorilo úplne nové aspekty a nové témy a bravúrne to funguje a som na to strašne happy. Legendárna bola veľká cena Belgická 2021, keď 4 hodiny pršalo a nejazdilo sa. A tí ľudia si normálne pustili ešte aj reprízu, mi písali druhý deň, ale len sme kecali, bol z toho vlastne podcast a tu sa dostávame do tej výnimočnosti Formuly 1 a teraz pozor, ja nehejtujem nič iné, lebo každý si nájde to svoje, ale to remeslo je pri každej kategórii odlišné. Komentoval som futbal a futbal máš jeden záber, jedna lopta, letí lopta. Hokej je trošku dynamickejší, tenis zase si ticho počas výmeny a musíš doručiť za 30 sekúnd tej pauzy nejakú myšlienku. Všetko je nejaké remeslo. A tá formula, máš jeden záber, ale paralelne musíš sledovať lifetiming, musíš predvídať, musíš sledovať stratégie a keď sa to zamieša, musíš byť ready. Nehovoriac o tom, že príde safety car, že príde nehoda, že príde nečakaný okamih do toho vysielačka a mňa toto strašne baví, že tie neuróny idú na 120%, že pre mňa je to totálny fokus, nie je to len o tom samotnom štarte a ja milujem takéto životné zjednodušovanie, prečo milujeme pozerať sa na Messiho, na Ronalda alebo na Jordana, že ono to vyzerá všetko tak jednoducho. Alebo Federera. Nejak Federer neznášal, že mne minulo hovoril, však ty sa ani nezapotíš. Ty volá, však ja trénujem jak blázon. Za tým je toľko driny, čo ja musím proste odmakať, ako si pridávam na rozdiel od iných. A mne sa páči to, aby to vyzeralo všetko smooth, že máme to celé pod palcom. Takže rozdiel je v remesle medzi tými jednotnými športovými kategóriami a potom je ďalšia vec na tej F1, že ona nikdy nespí a stále rozmýšľaš, ako to robiť, udržať si ten základ, ktorý máš, ale už to vieš robiť inak. Keby mi pred 10 rokmi niekto povedal, že počas tréningov budeme komunikovať s fanúšikmi cez sociálne siete, oni nám budú klásť otázky, vieš, bol to ako iný vesmír. Možno to pozdvihneme na ďalší level. No a Formula 1
Dnes už sú fanúšikovia, ktorí si berú napríklad v piatok pol dňa voľno v práci, aby mohli sledovať voľné tréningy. Tak povedz mi šport, kde si ľudia ešte aj zaplatia extra, aby mohli sledovať tréning. Pozrieť si hokejový tréning, alebo ja neviem, tenisový, že opäť je to úplne iná kategória a aj vďaka nášmu tímu dáme tomu expertízu. Pre nás napríklad je obsahovo náročnejší tréning ako samotná veľká cena. Tam je akcia, ale tréning pozerajú hardcore fanúšikovia. Oni majú internety zbehnuté. Im musíme doručiť kvalitnejšiu informáciu. Opäť niečo behind the scenes alebo nejakú technológiu. A toto nás strašně baví. Ten fenomén sledování tréninku, tak byl to jeden z momentů, kdy se mi otevřely ty moje fanouškovské oči opět ve sportu, kterýmu já nevěnuju tolik času, respektive byl pro mě absolutně neznámý. Krasobruslení. Pár týdnů zpátky tady bylo mistrovství světa v Praze v krasobruslení. A ty bláho, jako já jsem s velkým wow sledoval to veškerý dění, včetně tréninku. Kdy na ty otevřený tréninky, které nebyly za levný peníze, chodili stovky i tisíce lidí, aby sledovali tyhle ty fenomény. A teda musím říct, že krasobruslení a jedním z hostů, kterýho tady chci co nejdřív přivítat, je Tomáš Werner, protože ty bláho, jako vidět a vnímat krasobruslení jak na olympiádě, tak teda to mistrovství, na kterým přišlo kolem 130 000 lidí. Ja mám úplne husinu, lebo ja mám husinu a možno by to niekto na mňa nepovedal, ale ja som veľký fanúšik krasokorčulovania. Teraz už tak nie, ale Vincent Kandel, celá tá generácia, Irina Slucká, to ja som mal všetko napozerané. Ja som bol klasický ten športový nerd a ešte aj na prednášky ja som mal denník šport a ja odpredu, odzadu ja som mal vrátane inzercie, všetko som mal vždy prečítané. A sú dva športy, trošku teraz úplne odbočím, ale chcem zdieľať tú vášeň a opäť podporiť navonok, že minoritný šport, že to krasokorčulovanie, aký je mentálny šport, neskutočne, a potom ja vypichnem ešte jeden, skoky na lyžiach. To sú pro mňa ako sebevraždy na lyžích. A teraz, keď začneš to skúmať a teraz zistíš, že jednak aká je to mentálna hra, ale že to sú bulimici, že čo sa za tým skrýva, aký hladomor tam bol. Teraz môžeme rozprávať sa o plavcoch, o depresiách na liekoch a dopingy. A nie je to krásne, že čo ten šport, samozrejme musí to byť v zdravej tej verzii, ale ja dodnes si pamätám, keď som bol malý a turné 4 mostíkov a ty pozeráš tú telku a teraz a ide ten Adam Malíš alebo Jens Weissflog a že oni sú blázni. Ja som mal tú česť na Štrbskom plese byť hore na tom mostíku a že ty kúkaš na to, že vy ste absolútny retardi, pardon za výraz, a zároveň obdiv. A potom ti tam niekto skočí trojitú kombináciu s niečím na tom ľade, za ktorým sú tisícky pádov. Že jak to bolí ten šport. A majú môj obdiv a dúfam, že Tomáš Werner príde, lebo to je... Přijde a mě Tomáš Werner při olympiádě na olympijském festivalu v Budějovicích říkal jednu věc, jakože krasobruslení je právem a byl právem na olympiádě tím nejdražším sportem, za který si museli lidi zaplatit, když ho chtěli vidět live. A říkal mi, garantuju ti, že kdokoliv, kdo se přijde podívat na ten velký závod, ať už to je olympiáda, mistrovství nebo ty největší Grand Prix, tak si zamiluje krasobruslení. Já říkám, hele Verňas, dobrý, tohleto já říkám všem, přijďte na Spartu a pochopíte, proč jsme Spartani. No a já jsem pak měl tu možnost v nějaký minoritní roli být na tom mistrovství v krasobruslení. A takovejhle mix sportovních emocí jsem nezažil. A to nejsem fanoušek toho, že bych prostě tam byl ten diehard fan Malinina. Ale v momentě, kdy vidíš ten mix té preciznosti fyzický, mentální, kdy prostě nevíde ty první prvek a ty to musíš dojet, protože furt jako hraješ o to svý jméno, nebo závodíš o to svý jméno. Výjdou ti 4, ale furt ten 5. tě může poslat úplně do pekla. No já jsem koukal. A co mě tam teda bavilo, byl ten generační mix, který tam byl. Kdy zmiňoval si husinu, já měl taky husinu, když jsem tam viděl chlapíky ve věku 50 let, který tam na těch schodech takhle drželi pod paží svoji maminku, která byla v důchodu a která si splnila ten sen, že po 30 letech mohla vidět ty nový superstar na ledě a potom přišla na autogramiádu, kde byl Sabovčík. A ty bláho, ty ženský se tam upravovali se zrcátkama, aby vypadaly krásně, protože uvidějí svýho Joža. A teraz si mi nabil na mostík naspäť do reality, že aké je vlastne podľa mňa aj dôležité, všade zase máš pocit online, všetci scrollujú, aké je dôležité žiť ten offline svet a hlavne
vidieť to naozaj naživo, prísť, ja to všetkým rozprávam, Formula 1 je zhodou okolností typický televízny šport. Kvôli grafike, kvôli komentátorom, ale kvôli prehľadu. Na trati väčšinou, keď si tam na kopci, môžeš byť dosť stratený a repetitívne sa ti to tam opakuje, ale vidíš tú neskutočnú fyziku, možno ani nie zrýchlenie, ale brzdy. Brzdy ma vždy fascinovali, čo na 100 metroch to je crazy. Vidíš veľkosť tých monopostov a to isté, keď som prvýkrát naživo videl skočiť niekoho trojak, že what? Bol som na Eure a to už bol Cristiano Ronaldo na konci svojho primu. Neviem, či si pamätáš, vtedy sa riešil, aký má neuveriteľný výskok. A bum, ja som bol na zápas, to bolo štvrťfinále, tuším, s Poliakmi. A ja som to videl naživo, jak tam on vyskočil 1,5 metra do vzduchu, si tam blízko toho, nehovoriac o tom, že v telke vyzerá všetko spomalene, a špeciálne futbal, zrazu vidíš naživo v tom neskutočnom nasadení tých hráčov. Takže preto ja sa snažím ťahať ľudí od tých tabletov a poďte, stretnime sa, pokecajme, čo máme radi, čo nás fascinuje a čo nás posúva ďalej. Také tie opäť ostrovčeky tej pozitívnej rozkoše. Sport je v tomhletom jeden z fenoménů, který jako challengeuje zákony fyziky. A v tom reálném čase, kdy to vidíš, tak jak je to možný? Jak je to možný? Ten člověk má stejný svaly, ta gravitace, která ho tíží, je stejná jako naše. A to sme ešte atletiku neotvorili. Usain Bolt naživo. Ale pojďme jenom přece jenom zpátky ke F1 a k fenoménu fanoušek F1. Ty si procestoval se F1 celý svět, tak nám udělej takovou cestu kolem světa a představ nám, jak se liší fanoušci na kontinentech, kde F1 má svý závody. To znamená, mimo Afriky, to jsou vlastně všechny kontinenty, je to tak? No, na Antarktide nie sme, ale ešte. Ale zatiaľ, hej, teraz je dosť výpadok z Južnej Ameriky, tam, no máme Brazíliu, ale rieši sa Argentína, takže, pozri, pred 10 rokmi sme neboli v Amerike, 14, teraz tam máme 3 veľké ceny. Svet je veľmi dynamický a ak necháme stranou teraz ekonomiku a biznis, to znamená, že pred 20 rokmi bol plán ísť na Blízky východ, potom ísť do Ázie a tak ďalej. Nakoniec sa ten kalendár vyskladal teraz veľmi solidne, aj keď tých veľkých cien je na môj vkus podľa mňa príliš. Ako 24 je naozaj dosť. A to ešte uvidíme túto sezónu. Zrušili nám teraz Bahrajn, Saudsku, preto ja tu mám veget, samozrejme, off-season. A zober si, že Saudská Arábia stále tlačí na to, chcú sa dostať do kalendára, zaplatiť 100 miliónov, len aby ukázali svetu, že však u nás je síce trošku bombovo, ale dá sa to zniesť. Takže to som zvedavý. A čo sa týka fanúšikov, tak Formula 1 mala vždy absolútny core, veľmi silnú fanúšikovskú základňu, nazvime to petrolheadi, ale nechcem škatulkovať, lebo je to zradné. A v rámci globálnych športov je to špička. Ak zarátaš finále Ligy majstrov a olympiádu, tak hneď tam nájdeš proste veľkú cenu. Posledné čísla. Aby som úplne nefabuloval, neviem, či nehovorili 90 miliónov na jednu veľkú cenu. Čiže my máme 24 krát do roka Super Bowl, čo nie je maličkosť. No a fanúšikovia sú rozdelení krásne na európskych, keďže je to meka motoršportu a vznikla tu. A máš európske trate s obrovskými návštevami a s takými tými tradíciami. A tu sú fanúšikovia, ktorí naozaj Holanďania sú schopní pred začiatkom prázdnin na ceste do Chorvátska zobrať karaván a na týždeň sa zastaviť v Rakúsku na veľkú cenu, tam pobačujú a potom idú zase na dovolenku. Čiže funguje sťahovanie národov. Funguje tam samozrejme prirodzený nacionalizmus, britské týmy, Monza, Imola, to sú okruhy pre Ferrari. Jazdci segmentovaní podľa trhov, to znamená Sainz, Alonso, veľká cena Španielska. V Holandsku máš oranžové more Maxa Verstappena. Ale je potom strašne zaujímavé, keď ideš do sveta, tak Japonsko je napríklad známe fanúšikmi, teraz sme tam boli najkreatívnejší. Oni majú vymyslené príľbičky, merče, celý deň tam sa fotia v rôznych kostýmoch. Wow, pecka. Ideš na Blízky východ, kde sú to viac diváci, kde sú tie venues sú s menším počtom divákov, ale novúčičké okruhy, veľké záchody, krásne bufety. Všetko je fajn. A potom máš Ameriku, ktorá ide a hype, to, čo je moderné, a to si kúpim predražený merch, úplne šialený,
až miestami spôsobom. Môže ísť na veľkú cenu Miami, kde si vo fejkovej maríne, akože na jachte a predajú ti to za $100,000 na víkend. O Las Vegas ani nehovorím, aké balíčky sa tam dajú vyskladať. Takže to spektrum fanúšikov F1 je veľmi pestré, ale v posledných rokoch sme nabrali veľa mladých a veľa dievčat. Čo je absolútny svetový fenomén a zavidia nám to vlastne všetky ostatné športy. Aby som len netrepal do sveta, dáta, ktoré máme. Priemerný vek NHL-ky, NFL-ky je okolo 49-52 rokov fanúšika. NBA, ktorá je považovaná za najtrendovejšiu, a bavíme sa o americkom trhu, tak tam je priemerný vek 42 rokov a F1 v posledných 3 rokoch sa dostala na priemerný vek 32 rokov. Čiže biznisovo dokonalé, rastový potenciál obrovský, ale dostali sme sa teraz do toho typického klešu starej a mladé generácie. A to mě zajímá, jak je to velký clash a jak moc ty tradiční fanoušci, který jsi tady zmiňoval, asi zejména ty evropský, tak jak moc bojují a jsou slyšet, že hele, ta mladá Netflix generace F1 nám bere to, co milujeme a to, čemu jsme věnovali jako dosavadní život a brali si proto ty dovolené. Určite podľa mňa nie je fér povedať, že niekto nám niečo berie. Hovorím, všetko sa vyvíja. Teraz máme veľký zlom v rámci tých nových pravidiel. Pretože veľká časť spoločnosti, a napríklad špeciálne v Českej republike, len sa povie Green Deal a už sú vyhádzaní. A už tepovka a ideme a tak. A z časti tomu chápem, lebo ukázalo sa, že súčasné pravidlá boli príliš ambiciozne napísané. Nechcem zachádzať zbytočne do detailov. Máme 50% spalovák, 50% elektro. Sme len o 2 sekundy, 3 sekundy pomalší. Funguje to, ale sú tam anomálie, ktoré vyzerajú divne. To znamená, že pilot má plný plyn, ale spomaluje, pretože dobíja baterku spalovákom. Blbosť. Vyzerá to naozaj divne. Toto sa klasickým petrolheadom a ani mne nepáči vôbec. Ale mladí sa bavia. Oni vidia tam tie súboje, lebo pre každého sú tie podmienky stále rovnaké. Nie je to o tom, že by zvýhodňovali jedného a druhého. Takže ja som úprimne z toho momentálne trošku nešťastný. Vznikla nám tu taká kultúrna vojna z ničoho. Zase úplne z ničoho, lebo všetci milujeme a chceme, aby tá Formula 1 bola top, ale tie pravidlá vznikli pred 6 rokmi. Máš tam veľké tlaky, napríklad automobiliek. Svet automotív bol úplne iný pred 6 rokmi. Dnes, keby sa bude rozhodovať o ďalších pravidlách, bude menej elektriny. Budú tie pravidlá vyzerať opäť niečo inak. Ale ty nedokážeš zmeniť pravidlá zo dňa na deň. A niekedy mám pocit, že tí ľudia vo svojej takej nepáči sa mi to a zmente to, ale nedá sa to. Že ja by som bol strašne rád, keby sa to samozrejme dalo, ale nedá sa to a ľudia sú netrpezliví. A potom sa stane to, že sa vlastne ohazduješ bahnom v niečom, čo máš vlastne rád a nikam to nevedie. Že nikto tu nerobí naprieky, nikto tu nechce, aby piloti vlastne mali nohu na plyne a spomalovali, že to nebol ultimátny cieľ. Žiaľ, pravidlá boli príliš ambiciozne napísané. A všetko chce svoj čas, chce to nejaký ten vývoj. Takže v tomto smere momentálne je tam istý clash znásobený sociálnymi sieťami, lebo zase keď sa pozrieš na dáta sledovanosti, tak zatiaľ sú tie čísla výborné. Jasné, že raz príde pokles, je to v pohode. A ja som tam v strede, vieš, ako ten ambasádor toho športu, ktorý milujem. Jsem tu pro všechny. No vieš, a teraz sakra, že nebíte sa, že vždy môže aj tak vyhrať len jeden. Takže v tomto je to také, musím sa priznať, že občas, keď čítam niektoré a na tých sociálnych sieťach, ja už poznám tých ľudí, vieš, že sú to stále tí istí a už keď 25. krát napíše, ako je to celé na toto a na hento, že OK, ale už sa posuňme ďalej a skúsme si to nájsť v tomto dobré. Alebo si daj pauzu od toho. Bohužiaľ, je to proste k tomu toto patrí. Aj Max Verstappen, keď ho to nebaví, možno si dá pauzu,
vráti sa o 2 roky a svet bude opäť krásny. No. Tak ono to fanouškovství do velké míry jako přebírá roli fakt těch náboženství, který Áno, byly nějak áno, rozdělený, je to pravda. kde jsou tam doopravdy taková ta dogmata, která se nemají měnit, ale na rozdíl od těch náboženství sport a konkrétně F1 má odvahu se měnit a prostě jasně, tam ten biznisový model je asi motivace číslo 1 a možná právě proto v rámci těch 3 globálních sportů, který si zmínil a který, nevím, jestli jako jediný snesou skutečně to měřítko a kontext globálních sportů, jako fotbal a basket, F1, který doopravdy jako sledují lidi po celé planetě, že nejsou ty regionální a že mají tu fanbase cca všude, tak asi ta F1 je v tomhletom nejodvážnější reagovat na to, aby tu relevanci nejenom obhajovali, ale získávali. Ono, je to strašne komplikovaná téma a to je v tom celé problém, lebo veľmi jednoducho to môžeš odbiť tým, že však im ide len o prachy, ale opäť, teraz si predstav, že sedíš pri stole s pilotmi, so šéfmi tímov, s automobilkami, s fanúšikmi a teraz máš vyhovieť každému. A teraz automobilky ti povedia, že pozrite, my máme krízu, my potrebujeme viac drivovať teraz elektro a keď tam viac elektriny nebude, prepáčte, my musíme stiahnuť naše investície, takže namiesto 11 tímov zrazu zostane v F1 6 tímov. Chceme tam mať 6 tímov? Takže hopla, ideme urobiť zase nejaký kompromis v tom celom, v danom časovom období, v ktorom jednoducho tie pravidlá sa kreujú. Už teraz sú podľa mňa vymyslené pravidlá na 2030 a osobne si myslím, že to bude návrat opäť spalovák výraznejší, ale bude tam elektro. Lebo zase svet nie je čierno-biely. Ja som ten posledný, čo by tu hájil teraz Green Deal, ale išiel som teraz po silnici zrovna sem a bola dosť hustá premávka, takže často som brzdil a to je energia zadarmo z tých brzd, tak ako to máme ve jednotke a ja mám polku baterky na plugine nabitú. A teraz celý deň po Prahe jazdím v úvodzovkách zadarmo. Čiže netreba sa bať vývoja, netreba byť hneď akože napnutý v tom celom a hľadať negatíva. Ja mám pocit, že v našej túto Čechoslováci sme takí, že furt by sme len niečo kritizovali. Včera som to hovoril. Mal som stretnutie a vlastne toto je globálna výzva. Môžem dať globálnu výzvu? Poďme, poselství celému svetu? Urbi et orbi. Znie to strašne banálne. Ja som to urobil už pred pár rokmi, ja som to dal ako novoročnú výzvu, že poďme viac chváliť. Že aj keď napíšeš niečo negatívne, lebo to, že sa ti niečo nepáči, je úplne v pohode a ja ten feedback beriem, lebo aj mne sa veľa vecí nepáči, ale skús dať, a je to fakt ťažké, dať 3 pochvaly. A začni s tvojimi kamošmi. Daj im like, alebo im daj len do komentu, mu daj palec hore. Napíš mu dobrá práca, páči sa mi to, len tak ďalej. Vidím na sociálnych sieťach, videl som minulé chalana, ktorý dal fotku z fitka a bol ešte malý a že makám, leto sa blíži. Vieš, a 5 ho tam okamžite vysmiali, vieš, nejakí mudrolanti. A našiel sa tam jeden chlapík, nenechaj sa odradiť. A to je môj taký nejaký message. Nenechajte sa odradiť, znechutiť, lebo to je strašne jednoduché. Takže poďme viac chváliť. Krásná message. Kdo tohleto slyšíte i hned a zejména asi na těch sociálních sítích, protože myslím si, že jako jsme schopni se pochválit třeba v tom mezilidském vztahu, kdy se bavíme, a na těch sítích se člověk jako kolikrát mi přijde až jako bojí pochválit, že si řekne, tyjo, a teďka tady dostanu slíznuto, že někdo i v tom sportu předved dobrý výkon, to je automatický přece dobrý výkon, od toho je skvěle placený a takhle, ale to je hezká výzva. Tie rivality sú niekedy také zradné, lebo takto, ja za 14 rokov komentovania, verte či neverte, ja som nemal jedinú negatívnu interakciu naživo. Že nebodaj by mi niekto nadával, alebo za mnou prišiel, že som hentaký, onaký, makový. Vždy diskutujem, ale ja som nezažil nikdy niečo podobné. Ale mám jeden z najlepších mojich takých kariérnych zážitkov a povieš si teraz, že pritom taková blbosť. Na Sport jednotke, Sport dvojke, popri formuli som 2 sezóny robil Európsku ligu a konferenčnú ligu som moderoval. A zhodou okolností boli to tie ročníky, bolo tam veľa českých tímov. A bol tam Jablonec, bolo tam Slovácko, občas presne Sparta, Slavia, ste sa tam myhali. A chodilo šokujúco, v maďarskom vedení si to všimli, chodilo šokujúco veľa pozitívnych feedbackov na moderátora, na mňa, že konečne je tam niekto nestranný.
že vlastne ja som moderoval v štúdiu, v ktorom dostal priestor proste Sparta, Slavia, Jablonec a ja som fandil všetkým. Ja som to tam stále hovoril, že a poďme, držme, nech je lepší koeficient a to som bol úplne, vieš, ako nás. A normálne mi chodili feedback, no konečne, tam je niekto nestranný. Ja som sa len tak usmieval po podfúz a hovorím si, že podľa mňa aj 95% mojich českých kolegov je nestranných, absolútne, ale vždy takéto podozrenie tam nejakým spôsobom preváži. Takže opäť, hľadajme tie pozitívne príbehy. Myslím si, že ideální moc k tomu, abychom se vrátili ke krásnému slovíčku emoce. A je to slovo, který v rámci fanouškovství a sportu je to, proč vlastně asi to máme rádi. Jak ty emoce pozitivní, tak ty negativní. Zkrátka je to i ta platforma, kde ten chlap ze sebe může dostat trošku toho svého stresu a myslím si, že je mnohem lepší ho nechat na tom stadionu na derby, než si to schovávat domů. Určitě. Ale jestli něco tebe definuje v rámci komentování, tak je podle mě jako nekonečná pozitivita a vždycky jako hledání toho dobrýho a fakt to z tebe září. Ale ja viem sprdnúť zase, pozor, ja zase viem naložiť, ale to len tak. A kde nakládáš? Nie, zase, zober si, keď sa bavíme o súčasných pravidlách, problémoch, ja viem povedať jasne, keď je nejaký konflikt, nejaká zrážka, tak viem jasne zadefinovať, že čo zlyhalo alebo čo treba zlepšiť. Ale možná to je teda to tvojí osobností, že i ta kritika mi přijde, že je nějaká jako pozitivní kritika, jo? Že to je taková ta konstruktivní kritika. Tak je to fakt to tvoje DNA těch pozitivních emocí, anebo to je něco, kdy prostě ty víš, že už to trošku musíš jako do toho tlačit, to zkrátka je to tvojí součástí. Je to interní nastavení tebe jako štěva, anebo já nechci říct, že to je nějaká ta role, ale kde se to bere? Protože je to fakt, mně to přijde autentický. No, ja si myslím, že tam prichádzame k slovíčku, že profi. V zmysle tom, že veľa vecí sa mi nemusí páčiť, ale stále som moderátor, ktorý musí držať tú líniu a dať priestor v princípe všetkým názorovým spektrám. Lebo ja si neviem predstaviť prenos, v ktorom sme tam traja a traja budeme nadávať na to isté, že kam nás to vlastne donesie v tomto celom. Legendárny Murray Walker, britský komentátor Formuly 1, čo od 50. rokov, od začiatku komentoval. Samozrejme nezažil éru sociálnych sietí, ale on to krásne zadefinoval, svoju éru, že môjim poslaním je informovať a zabávať. A ja verím, že nám sa to v našom tíme, v našej partičke darí a každý má to svoje správne miesto, lebo začína štart a vie, že to je tá najväčšia emócia. Ale dnes už zároveň sa vieš zabaviť aj na ksichtoch Pepu Krála, ktorý to zase prežíva mimikou a grimasami. O chvíľu na to už ti príde odborný nejaký výklad, opäť ti tam príde nejaký postreh a dostaneš naozaj komplexný zážitok v tomto celom. Takže ja keď som začal komentovať, som len 27 rokov a nikdy sa mi ani neprisnilo, že budem mať takúto príležitosť, tak to prvé, na čo som myslel, bolo, že predstavil som si sám seba na gauči, že ako by som sa bavil pri tom televíznom prenose. A do toho prichádzajú technológie, sociálne siete a stále hľadám spôsoby, pričom je kliatbou remesla komentátora je vlastne to, že ty nevieš vyhovieť každému. Vždy každému ladí niečo úplne iné. Takže balansovať v tomto celom, moja mantra je založená nie na tom byť vypočítateľný, že čo je teraz trendy a čo by bolo cool a teraz hejtovať a clickbaitovať, ale byť sám sebou. Ja viem, že dnes je to klišé nad klišé, že byť autentický, ale toto je podľa mňa dôležité. Byť pripravený na ten prenos, spolupracovať tímovo, neexhibovať zadarmo a ísť tomu šťastiečku naproti. A plus samozrejme mať obrovskú podporu vedenia samotnej televízie. Či to bola Markíza, Sport jednotka, alebo teraz Nova Sport. Ja som akože vedenie nový, čo dedikovalo F1 a ako ambiciozne vlastne podporili ten projekt, tak to je teraz vlastne ten výsledok.
Řekni mi, jak je možný, že F1 je v Česku nebo v Československu takový fenomén, kdy jako my jsme tady všeho všudy měli jednoho jediného jezdce, který se relativně v krátkém období objevil v tom monopostu. Slováci nič? Slováci nic, takže když nepočítám Elišku Junkovou, tak v podstatě jsme tady jako na jednom člověku a přesto jeden z těch sportů, který my víme, že na ten off-season chceme dostat, tak je F1, protože víme, jaký to má boom a jak to ty lidi žerou. A toto je otázka za milión. A teraz, Zdendo, ja mám pocit, že predo mnou, prosím, neuraz sa, sedí Mika Häkkinen alebo Günther Steiner, ktorí sa nás pýtali to isté. A úplne takto isto. David Coulthard, ten hovorí, že ja to nechápem. A pritom v mojej rodnej obci v Škótsku by na mňa prišlo možno 15 ľudí a 3 kravy. My sme v Bratislave vypredali starú tržnicu 700 miest za 8 minút s Coulthardom. A všetci títo vlastne kladú tú istú otázku, ale stále, vy máte okruhy, máte Brno, máte Most, máte Elišku Junkovú, Tomáša Engeho, máte tu heritage veľké od automobiliek, od Škodovky, od Tatry, od Rally Dakar. Máte tu toho naozaj stále veľa. Ale berme to ako iba moju amatérskú sociologickú analýzu. Ja mám pocit, že Formula 1 mala vždy v sebe takéto zakázané ovocie za totáča, že ťažko sa k tomu chytalo, vedelo sa, že to je fenomén, ľudia si potajomky šmelili zo zahraničia časopisy, chytali ORF-ku, alebo neviem, čo sa dalo ešte vôbec nejakým spôsobom chytiť, mali už vtedy plagáty a vedeli, kto je Niki Lauda. A to vytvorilo také absolútne základné podhubie. A ja aj dnes, keď vidím tie čísla a vidím peoplemetre, či už Česko alebo Slovensko, je to neuveriteľný fenomén. Je to neuveriteľný fenomén a my sme za to samozrejme extrémne vďační, ale nepoznám presnú odpoveď. Naozaj by som klamal. A hovorím ti, Coulthard sa na to pýtal, Häkkinen sa na to pýtal, Steiner sa na to pýtal. Videl tam ten Häkkinen 3200 ľudí a on že jeho manažer došiel za nami, že... Jako kdo ještě přijde? Proč ty lidi přišli? Jako oni nás pozerajú, že toto sa nám v živote nestalo. Že že asi by sme dali aj 5000, ale nechceli sme to úplne hrotiť. A on hovorí, že ty vole, hneď objednal pivo a že to musíme zopakovať, to bolo neuveriteľné. Pre nás samozrejme tiež to ani nehovorím. Takže toto je krásne. A my si to publikum a tú komunitu vážime, pretože je to na zdravých základoch. Je to pekné. Je to prostě pekné. Já tu naši českou vášeň nebo československou vášeň pro sport jako fakt miluju. Říkám, z těch dvou fenoménů, který jsou schopní naplnit Staromák, je to pro mě ta bližší varianta, proč přijít na Staromák. Vieš, čo je váš najväčší podľa mňa svetový fenomén, ale okrem iných, že v čom ste absolútne výnimoční? To sú vaše vlajky. My sme na Hungaroringu minulý rok, podarilo sa nášmu produkčnému Martinovi vybaviť, že na stage sme mohli byť 15 minút, pred nami tam bolo Hamilton, Leclerc, Ocon s Bermanom a týzovali sme fanúšikov. To je, pre mňa je to fotka života, keď to vidím, tam bolo asi 4000 ľudí odhadom a z toho asi 200 vlajok, z toho 198 českých, 2 slovenské. To je tak cool. Nehovoriac o hokejových, všade dávate tie vlajky a je to pekné, lebo nie je to takéto, že tuto vieš, takéto hejslováctvo sa to hovorí, ale že naozaj si pyšný na tú krajinu, odkiaľ pochádzaš, ale zároveň vieš vyjadriť rešpekt iným. V tej F1 nie je žiaden náš zatiaľ závodník, ale napriek tomu si to vieš užiť a to je pekné. Sport je absolutní headline toho, co my v Česku jako máme rádi a co jsme schopní exportovat. Jo? Ano. Jako, fakt to je pivo a sport a fanouškovství. Světová reklama. Jo, protože stejně hovoří i hráči hokejoví, kdy jestli někam hvězdy NHL chtějí přijet, tak je to české mistrovství, protože v Praze se najednou stane to, že nejenom na ty plný arény jsou v NHL zvyklí, ale teď najednou těch 18 000 lidí jim brutálně fandí a není to takový ten a priorní hate i v situacích, kdy oni porážejí ten český nároďák. Jo. Takže tohleto, a je to i trošku jako ambice toho off-season jako ukázat, hele, buďme na to hrdí. Teď tohleto není, jo, Češi, vy jste takový, že se sjednotíte jenom, když vyhrajete mistrovství světa v hokeji a to je málo. Ne, to je skvělá hodnota, skvělá pozitivní hodnota, kterou absolutně miluju a
A doufám, že se nám ji podaří zase v novém rozměru tady na off-seasonu zmotnit. A pojďme k Foamfingeru, protože mně se líbila tvoje spontánní reakce, když jsi přišel a řekl si, hele, to mě baví tohleto. Co v tobě evokuje v případě Foamfingeru fialové a tady v případě toho mikrofonu ten růžový foam? Ja sa musím priznať, že moja manželka už má zo mňa alergiu, lebo ja vo všetkom nájdem vlastne F1, prepojenie na F1 a toto gesto formuloví fanúšikovia veľmi dobre poznajú. Vstýčený ukazovák je víťazné gesto Sebastiana Vettela, štvornásobného majstra sveta, a ono to nie je len obyčajný prst. Za tým je zase story taká, že Sebastian Vettel, keď jazdil, myslím, že to jazdil nejaké GTčka na okruhu Spa-Francorchamps, tak mal strašidelnú nehodu, haváriu, pri ktorej mu prosím pekne odfaklilo čas nechtu, čas prsta. Normálne museli ísť do zdravotníckeho strediska, normálne mu to ofačovali, potom celé, nikdy sa mu to poriadne nezrástlo, ale to bol pre neho taký ten moment, že išiel za hranicu možného a stal sa to jeho trademark. Prst Sebastiana Vettela, ale vidíme to aj, Lando Norris to teraz začal používať a mnohí ďalší, a na off-season si môžeme dať takú challenge potom spoločnú počas tej našeho talk show. Takže zháníte Foamfingery, doufám, že nám jich ještě pár zbyde, protože my jsme jich objednali celkem velké množství, ale pozitivní reakce je nejenom z tvý strany a tenhle ten artikl skutečně jako rádi takhle po blízkých lidech spjatých z off-season rozdáváme, a kdybys náhodou teda měl číslo na toho Vettela, tak letos už to asi nestihneme, ale když tak za rok off-season ročník 2, dej mu vědět. Uděláme mu speciální edici, kde ten nehet trošku odlípneme. Áno, ale on je teraz ekobio strašne, takže budeme to musieť robiť v zelenej a nejaké včielky sem dať. Ale tak to zvládne. Uděláme to z medový plástve. Tak musí to byť recyklovateľné, vieš. No tohle si myslím, že už je slušně recyklovatelný. Aj by to horelo asi dobře. Jednoznačně. Pojďme se dostat k tématu off-season. Off-season ve světě F1. Protože ten termín náš primárně je poplatný pro off-season fotbalu, hokeje, basketu, ale i F1 má svůj off-season. Tak jaký období to je? A jaký období to je pro tebe, jakožto komentátora, a jaký období je to pro jezdce? Jestli začíná party time a nemusím držet ten svůj brutální režim, abych byl ready na toto zvládnout fyzicky, mentálně. Jak vypadá off-season ve světě F1? No, má to opäť niekoľko rovín a za seba musím povedať, že off-season si nepamätám veľmi a posledné roky sú také 24/7, že stále sa niečo deje, ale jedna rovina sú piloti, to znamená elitní športovci, a druhá rovina sú zamestnanci, mechanici, inžinieri, na ktorých zabúdať samozrejme nemôžeme. A aj z tohto dôvodu F1 napríklad zo zdravotného hľadiska zaviedla veci, ktoré v minulosti neexistovali. To znamená, že nočný zákaz prác počas súťažného víkendu. Kedy si sa stávalo, že mechanici robili celú noc. Naozaj objednali pizzu a kým proste monopost nefungoval, teraz máš normálne striktné zákazy, kedy musí prázdne garáže a odchod, idete spať. A druhá vec je, že najprv sa stanovila letná prestávka na 4 týždne. Z toho 2 týždne musia byť továrne fest zamknuté, zavreté. Naozaj nesmieš otvárať laptop, je to kontrolované. A pridali k tomu, chvala Bohu, aj zimnú vianočnú 9-dňovú prestávku. Takže toto sú oficiálne termíny pre primárne inžinierov. A piloti to majú sakra ťažké, pretože oni môžu odfúknuť len pár dní v lete a aj v zime. Teraz sme mali nové pravidlá, takže sa neoddychovalo skoro vôbec. A oni potrebujú tým, že tú fyzičku potrebuješ proste mať nabitú, tak vieš, dáš si 3 týždne pauzu a ochabne ti to svalstvo a kým to dobehneš, tak si v pytli. Off-season pre pilotov Formuly 1, oni nemajú zlý život, keďže lietajú private jetmi a majú už svoje spoločné skupiny, kde to nie je, že každý by mal svoj nejaký vlastný, ale lietajú spolu väčšinou do Monaka, spolu tam hrajú padel, spolu si dajú tenis, stretnú sa vo voľnom čase. Minulý akurát David Coulthard presne povedal, že sakra, chýbajú mi také tie rivality, jak my sme sa nenávideli. Napríklad Häkkinen s Coulthardom, keď jazdili v McLarene, obaja bývali v Monaku a obaja lietali do továrňa a na veľkú cenu vlastnými private jetmi. Že vnútorne, nie že sa nenávideli, ale takto oddelovali, že každý mal svoj taxík na letisko, svoje vlastné lietadlo. Všetko bolo oddelené. Teraz sú viac kamaráti a stretávajú sa aj mimo veľkých cien. Okrem toho ale netreba zabúdať, že piloti majú šialené množstvo marketingových povinností. Predstav si od 40 do 50 dní ročne.
musia venovať PR oddeleniam, sponzorom, prísť tam, usmievať sa, byť milí, dávať rozhovory. Toto keby zažili futbalisti, tak ich podľa mňa klepne niektorí. Tí si žijú celkom v bavlnke, musím povedať. A čo sa týka tréningu, tak na jednej strane je to kontinuálny, ale minulo som akurát počúval rozhovor s jedným fyzio. Každý pilot má svojho vlastného už kouča. To, že nutrícia a jedálniček, to musí byť tip-top vyladené. Ale ten kondičák priznal, že platí takéto staré ešte z našej tej éry, že čo nenatrénuješ pred sezónou, už nikdy nedobehneš a počas sezóny F1 ty už vlastne toho pilota udržiavaš pri živote. A stalo sa to pred 2 rokmi, bola prvá sezóna 24 veľkých cien, kde piloti v poslednú tretinu už naozaj, že už mali toho dosť a aj schudli, už mali menej energie a do toho sa stalo to, že oni tam ešte navolili šialený presun z Las Vegas do Kataru. Že letíš 18 hodín, 12 časových pásiem a že polka pilotov a polka toho pedoku ochorela. Klasika, vieš, proste klimatizácie, teplo, zima a tam ten záver sezóny bolo akože veľké trápenie. A ten pilot, oni sa vedia nadopovať, samozrejme musia dávať pozor na doping, nejaký Coldrexik, pozor na to. Ale niekedy to je akože veľký drill, takže oni zamakajú špeciálne pre tou sezónou. Väčšinu nevidíš na Instagramoch, ale musia zamakať. Opäť jedna vec je fyzička, kór tela, krk, chrbát, to je absolútny základ všetkého. Druhá vec je mentálna pohoda. To vo vrcholovom športe, to je tých víťazných podľa mňa 5%. Zní to tak, ako kdyby F1 neměla off-season. No, my si spravíme v sobotu a samozrejme ešte, ako to vymýšľame, tak spravíme si to, že medzi tréningom a kvalifikáciou bude ten formulový špeciál a to bude také symbolické v rámci tej F1, ako všetko dokáže podľa mňa zvládnuť, zorganizovať aj s celým vašim tímom, klobúk dole. Dúfam, že nezmeškam kvalifikáciu. A Formula 1 má teraz nečakanú prestávku tým, že zrušili Bahrajn Saudsku, tak je tam 5-týždňové okno, kedy to je len náhrada za tú chýbajúcu zimnú prestávku. Takže všetkým to naozaj dobre padlo, treba si oddychnúť a platí opäť tá premisa, že potrebuješ mať ten chtíč, musí ti to chýbať, aj ten šport, ten tvoj milovaný, musíš si dať pauzu, lebo keď to na teba skáče odčadiaľ, tak sa ti to môže zunovať. Štěvo, tenhle podcast by mohl být nekonečný, ale bohužel všechno má svůj konec a i ten náš se blíží. Som sa rozkecal zase, sorry, no. To je jedině dobře. Fakt, ale ještě není konec, protože já tě poprosím, vem si tamhle ten foam finger a pojďme z ní udělat křišťálovou kouli. A mám takový 2 pro tebe výzvy, aby si z nich vyčetl jednak, jaký si myslíš, že klíčový body F1, jakožto odvážný sport, který se nebojí sám sebe měnit, sám sebe posouvat a celkem jako radikálně a rychle, tak jaký myslíš, že v nejbližší dekádě budou jeho největší výzvy a na který se můžeme těšit, který zase budou v tom duchu, že pro tu atraktivitu děláme maximum. Jaký si myslíš, že to budou témata? Tak to je ale ťažké, počúvaj. Lebo moja odpoveď bude podľa mňa presne opačná, akú väčšina ľudí čaká. Ja si myslím, že najväčšou výzvou spoločnosti ako také, ale aj F1 bude správne spomaliť. Správne to vybalansovať, pretože rásť sa nedá do neba. McLaren mal pred 7 rokmi skoro holý monopost, mal 13 sponzorov, minulú sezónu mal 94. A ty už nemáš kam viac tie nálepky dávať. V najbližšej dekáde, a toto nie sú investičné odporúčania, ja si myslím, že sa vrátime k prevahe spaľovacieho motoru. Na stole inovácií prím budú hrať syntetické palivá, ktoré už sú teraz uvedené v život a zatiaľ sú extrémne drahé, ale je to určite budúcnosť. A ja sa bojím, že budeme atakovaní opäť ešte väčšou infláciou zábavy, to znamená, budú sa snažiť pretlačiť viac šprintov. Tých sobotných, nie som toho vôbec, teda veľký fanúšik. Mne by sa strašne páčilo, a to je utopia, že by sme skresali kalendár na 20 veľkých cien. Že by sa z toho urobilo opäť niečo exkluzívne a pridať k tomu zážitky naživo. To znamená
a myslím si, že aj off-season bude toho dobrým príkladom. Dnes tí ľudia nechodia už len na veľkú cenu pozerať formulky dokola. Chcú zažiť festivalovú atmosféru a chcú zažiť koncerty. Minulý rok, alebo predminulý to bolo, išiel si na veľkú cenu Singapuru a zažil si Eltona Johna a Foo Fighters, Smashing Pumpkins v cene jednej vstupenky. Takže tieto veci budú podľa mňa napredovať. Mojím tajným želaním by bolo trošku spomaliť. A ještě jedno téma mi tam možná trošku chybělo, ale nevím, nakolik je prvoplánový, ale F1 Academy a ženy. Myslíš si, že je reálný a v jakém čase zapojit ženy do F1? Veľmi dobrý point. Pracuje sa na tom aktívne, aj keď to znie asi dosť debilne, že pracuje sa na tom, ale opäť si to zoberte, že to je len o rozhodnutí odvážnych ľudí a nemalých investícií. Na jednej strane prilákať, zabaviť dievčatá, pretože motoršport primárne bol vždy ako mužský šport. A my len potrebujeme rozšíriť tú bázu dievčat, ktoré pôjdu na motokári, v ktorých je šialená konkurencia a už to není levný. Fakt, už aj tie motokáry sú drahé. Nesmie sa stať ale to, že teraz podľahneme nejakému tlaku, lebo ja si myslím, že je hneď niekoľko dievčat, ktoré by sme vedeli, ktoré by ušoferovali ten F1 monopost, ale pravdepodobne by boli predposledné, s veľkou stratou. A nemôžeme si to dovoliť uvariť týmto spôsobom. Ja veľmi podporujem, a nezaznelo to, a je to dôležité, že momentálne 40% fanúšikovskej bázy F1 tvoria ženy, dievčatá a dámy. 40%. Wow. Vidíme to, cítime to, každý má trošku sa pozerá možno iným smerom, ale na konci dňa všetci máme radi tú Formulu 1 a ja verím tomu, že je to veľmi dobrý výhľad 10 rokov, že uvidíme na konci tých 10 rokov možno aj viac dievčat v samotnej F1. Fakt tomu verím. Myslím, že blížime sa do stavu, kedy začnú dievčata testovať, dostanú šancu, lebo ono to fakt nie je sranda. A tie rozdiely sú mikro. A veľmi im fandím. A budem určitě pri tom. Tak doufám, že tohle to bude třeba ten příběh tvůj Ice Kingu, kdy jednou vystoupí ta žena a řekne, já jsem tamhle začala poslouchat zpěva, bavilo mě to, překecala jsem svého asi ne chudého tatínka a maminku, aby mě na to posadili a řekne, Štěvo, děkuju, díky tobě navazuji na Elišku Junkovou. Jak by ti tohle znělo? A treba chváliť. Nie, zdieľajme opäť pozitívne emócie, inšpirujme sa navzájom a hneď proste bude toho úsmevu viac. Táto doba čelíme mnohým nástrahám. Za mňa napríklad osobne, a to som zbehlý v tej sfére a už viem oddelovať, čo je hoax, čo je clickbait a čo mi nič nedá, ale my sme presýtení informáciami. Takže musíme byť v tomto trošku opatrnejší. Ja stále milujem knihy, milujem čítanie každý večer, dajte si aspoň 10 strán a nezabudnite chváliť. A teším sa na vás na off-season. Využijeme každou jednu minútku toho času, ktorý dostaneme. Jdeme do cílové rovinky a teďka doufám, že tu challenge, kterou ti dám, tak s ohledem na tvůj čas, protože vím, že už cca spěcháš, tak ti nezabere spoustu prostoru, aby si vysnil svůj závod. Postav si na startovní rošt top 7-8 jezdců historie F1. Vyber si okruh a popiš nám ten scénář, kdo by byl ten GOAT a proč, který v tomhletom Dream Race od Štěva Ajzeleho vyhrál velkou cenu Ice Kingu. Kdo by byl z těch GOATů ten podtržený, vyboldovaný ultimátní GOAT, který by vyhrál a proč? No dobré, takže... Dej do toho ty svý emoce, ten start, kdo tam je na tom startu? Takže na gride ideme legendy. Michael Schumacher, Lewis Hamilton, Ayrton Senna, Max Verstappen. Idem legendárne mená, ktoré pozdvihli Formulu 1. Sir Jackie Stewart, Niki Lauda, Juan Manuel Fangio a tu určite niekoho zabudnem. Fernando Alonso nesmie chýbať a nesmie chýbať, dámy a páni, Jozef Král. Takže Pepa bude v tejto skvadre výbornej. Aby to malo grády, poďme do Brna, pretože to je krásna a mnohými podceňovaná trať. Je viac na motorky, ale je naozaj nádherne vsadená a mnohí piloti to aj testovali. Takže poďme do Brna a dajme si nejaký sprint race pekne s 8 valcami,
20% nech je tam push to pass, nech je tam gombík na predbiehanie a hlavne švoncovka zaplnené. Už to vidím. Ja to normálne vidím. Už to vidím. A všetci vieš, majú tie a už ukazujú a let's go. Je to pekný sen. Je to pekný sen a snívanie je zadarmo. Snívanie je povolené. Kto by vyhral, ti nepoviem. Nepoviem, lebo to sa nedá. Lebo dávaš dokopy 77 rokov niečo absolútne výnimočného a urazil by som niektorých pilotov a to na tom gride mnohí talentovaní chýbajú. A tak můžeme tu trať vysnít tak v tom Brně, že je ultimátně široká a že tyhle ty ikony, který vedle sebe startovali, tak vedle sebe dojíždí a všichni, kdo to sledují, tak jsou nadšený, protože je to krásná představa a je krásný, že i tyhle ty jména na závěr našeho dnešního off-season talku tady padla, protože to jsou fakt jména, kdy i člověk, když nesleduje F1, tak každý to jméno, který jsi zmínil, tak prostě znáš. To je pravda. Štěvo, moc díky za tvůj čas a těšíme se 13.6. na off-seasonu s tvým speciálem. Neviem sa dočkať. Čaute.